Čo sa stalo nové v tom Liptovskom dvore? Chytili tam Janošíka pri milej komore. Keď ho ulapili, ručky mu zviazali a do mesta Mikuláša počíkovať dali. Prosím vás, pánovia, hej, prosím o prvý raz, dovolte mi Valašku ešte do rúk vziať. Oni mu nedali, lebo sa obáli. Oni mu Valašku do rúk vziať nedali. Hučia hory, hučia, že s bojníkom hučia, ešte húčať budú, keď ich vešať budú. Hučia hory, hučia, hučí aj Osíka, že už nezahynie meno Janošíka. Prosím vás, pánovia, hej, prosím po druhý raz, dovolte mi opasok ešte opásať. Oni mu nedali, lebo sa obáli. Oni mu opasok do rúk vziať nedali. Prosím vás, pánovia, hej, prosím po tretíkrát, dovolte mi šibenicu obtancovať. 3 centy železa na svojich nohách mal, ešte si od zemok vyskakoval. Hučia hory, hučia, že s bojníkom hučia, ešte húčať budú, keď ich vešať budú. Hučia